Čaute ľudia, moje meno je Kingstars a vítam vás u prvého vlogu. Áno, prvého, ani nie druhého. Práve sa nechádzam spálniť, lebo tu mám notebookček. Tam, ďaleko Facebook, tam mi ho nevidíte. No, to je tak, posiel, to som také barvé robil ja. Tu mám veci, ale sa idem konečne presiahať do detskej izby. Budeme všetko natáčať. Tak môžete šiknúť. Tu mám rybičky. Majaco vypel na bolné v roku. Na rok preč, na Cypre. Vypel staré soních a ja. No problém, ani jedna neskape. 8 skapali. Jaký som ja dobrúčky. Toto bude informačný blog. Počkajte, vám to zasvietím, aby ste videli, aký. Ja tu mám čarovný bordel na stole. Hen, a ten bordel, hen. Na piče. Tak trošku som rozjebal svetlo. A potom to opravím. A toto je informačka, čo budeme natáčať. Budem natáčať let's play, gameplay, vajny, skeče, challenge a vlogy. Také multiplayer hry. Ešte neviem, čo budem natáčať. A plus ešte chcem urobiť teraz súťaž, že kto bude robiť najkrajšiu titulnú vyhrá. No zatiaľ len iba prvé miesto, čo robím, bude, že si zahra nejakom videjku proste bude. Druhé, tretie ešte neviem. Ak chcete to, máte na to čas do 25.12. No, do decembra, normálne, po Vianociach. Prvý deň po Vianociach. Určite vám urobím nejaké videjko so Silvestrom. Alebo budem vonka, viete. Tak vám dačo zostriem, možno tam bude Agronaut 23, Topman. A neviem, či prídu Skillakos, LP a Starec. Možno títo, až alebo neviem. A bude to moja ochuchlnská sestra. Takže to by bolo všetko k tomuto vlogu. Ak sa vám páčilo, zanechte like, koment, odber a tých všetkých, čo som povedal mena, budú ich černý v popisku. Takže čaute.